Tretí deň, deň lásky. Boh je láska. Pane Ježišu, moje srdce nachádza v týchto slovách najvznešenejšiu lekciu života a naplňa sa hlbokou dôverou a nekonečnou vďačnosťou. Z lásky Ty, Bože, chcel si zakúsiť našu bolesť. Bože, Ty si láska. A ja tiež. Tvoje dieťa, stvorené na Tvoj obraz a podobu, mám byť vo svete a pre svet odbleskom Tvojej lásky, Tvojho milosrdenstva, Tvojej dobroty. Svätá Rita takou bola, Pane. Bola ozajstnou kresťankou, stále pohotovou, ochotnou duchovne a materiálne všetkým pomáhať, dokonca aj odpustiť svojim nepriateľom. Ja, naopak, som zatiaľ takou nebola. Ty mi napriek tomu znova prikazuješ: milujte sa, ako som ja miloval vás. Svätá Rita, svätá lásky a utrpenia, nauč ma milovať opravdivou láskou Boha a svojich bratov. A keďže si pre svoj egoizmus nezaslúžim byť vyslyšaná, pomôž mi rásť v láske a podporuj svojim mocným orodovaním pred Bohom moju prosbu, aby som dosiahla milosť, ktorú tak túžobne očakávam. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.